Nie, oni już nie budú jesť, už ich iba ostajú. Odstarczyło, żeby zacząć natáčať. A ja ci... Nie. Čaute. Po krátkom plánovaní sme sa rozhodli absolvovať náš prvý rodinný výlet karavanom. Za 10 dní sme mali v pláne navštíviť Julské Alpy v Slovinsku a talianske Dolomity. Po pár hodinách cesty prechádzame hranicu s Rakúskom s cieľom nájsť Štelplac, kde sme chceli stráviť prvú noc. Prvú noc v karavane máme za sebou. Ja idem do studie. Trošku neplánovane na parkovisku. Tu máš... A to tenko povedz, tam mi dajú dačo, prosím. Napriek včerajším komplikáciám s hľadaním vhodného miesta na spanie panovala v karavane dobrá nálada. Najväčšiu radosť však mali deti z každého prechodu tunelom. Tak čo, detečky, ako sa vám páči v karavane? Dobre. Hej, A co tylko pozli, koho mám? Maršala. A ja tu. Všetci sme sa už tešili na príchod do kempoviska v Slovinsku. O, tam má... Treba to byť. Ja aj tam bol karavan. Ale to aj tak Aha, sa nechádáme. Konečne sme dorazili do kempoviska Kamne, ktoré bolo úplne prázdne a preto sme si mohli vybrať ktorékoľvek miesto. Samozrejme, vybrali sme miesto čo najbližšie k sociálnym zariadeniam. Kempovisko sa nachádza na kraji horskej obce Dovie s 1000-ročnou tradíciou. Obec leží v severozápadnom Slovinsku pri hraniciach s Rakúskom a Talianskom na vstupe do malebného Triglavského národného parku. Centrom oblasti je známe stredisko zimných športov Krajinská Gora, ktoré je vzdialené len 15 kilometrov. Údolím preteká aj rieka Sáva Dolinka, ktorej tyrkysovo-modrá voda je jedným z hlavných prítokov rieky Sávy.
Po krátkom oddychu sme sa s deťmi vybrali preskúmať okolie kempoviska, hlavne ihrisko. Na druhý deň sa nám počasie trochu pokazilo a navyše cítil som, že na mňa niečo lezie. Tri hlavy kúka. Musel som teda upustiť od pôvodného plánu zdolať Škrlaticu, druhý najvyšší vrch Slovenska. Namiesto turistiky sme sa boli prejsť do nedalekej mojej strany. Tam sme to už trošku poznali, lebo sme tam boli minulý rok ubytovaní na víkend. Tu sme boli presne minulý rok. No, tu na tomto dome. Tam hore sme bývali. Skôr nechajú teraz, že za helikopteru nebudeš keď skúšať. Na ďalší deň sme mali v pláne vyraziť do Talianska. Ešte stop! To bude dobré. Predtým však bolo nutné urobiť bežnú údržbu, teda vypustiť špinavú vodu, napustiť čistú vodu, vyčistiť WC a zbaliť všetky veci. Počasie sa nám trošku umúdrilo a preto sme sa na poslednú chvíľu rozhodli, že tento deň strávime inak ako len cestovaním. Tak už odchádzame z kempoviska Kamne.
vdovie v Slovensku. Ja som osedlal bicykel ako kompenzáciu za nezdolanú škrlaticu a rodinka sa vydala pešo s cyklovozíkom do doliny Krma, kde sme mali v pláne sa neskôr stretnúť. Najskôr som si však vyšlapal dolinu Vrata k Aliaževovmu domu, kde som už bol pred rokom pri výstupe na Triglav. Tak po roku opäť Aliažev dom, tentokrát na bicykli. Následne som sa vydal do vedľajšej doliny Krma, kde sme sa stretli s rodinkou. Nehádajte sa, kukúk, natáčam vás. Anka, môžem si dačo povedať? Áno. Že aby keď tam chceš chodiť veľakrát na to isté miesto, musíš si dačo nájsť a toto potom si to musíš zapamätať. Ja si zapamätám tam ten veľký kameň. Majú aj loži. To neležia. Alebo oddychujú. Som nevedela, že či chceš ísť za nami, alebo sme išli na Krm. Ja mám zapadnutý. Šídívko. Mal som ešte nejaký čas na zvyš, kým sa zvyšok posádky dostane ku karavanu a preto som sa rozhodol ísť vyššie do doliny, pokiaľ to bolo zjazdné na bicykli. Všetci sme sa vyvetrali a mohli sme teda pokračovať do Talianska. Navigácia nám ukazovala dojazd 260 km a ja som si v duchu hovoril, že to bude trvať maximálne 4 hodiny. Realita však bola na hodiny vzdialená od predstavy. Navigácia nás povláčila po takých cestách, na ktorých by som mal rešpekt aj s osobným autom a nie je to so 7,5 metrovým karavanom.
Značka zákazu pre nákladné autá neveštila nič dobré. Karavanom bolo dosť náročné manévrovať na takýchto úzkých cestách. Našťastie veľa protiidúcich aut sme nestretli. Začali sme si však uvedomovať, že príchod do kempoviska v Taliansku je v ten deň nereálny. Museli sme teda stráviť ďalšiu noc, medzizastávku v kempovisku Olympia. Ahoj, Nikolčku. No skús priložiť, áno. Na druhý deň ráno sme sa s deťmi vydali preskúmať okolie. Dobrá, kartičku mi daj, Emka. Aha. No, to je riadna voda, čo? Našli sme malú zoo a ihrisko. Aj zajace. No, aký veľký tam je. A aj čierna lapu. Aha, aj koza je tu na hore. Aj čierna lapu. Aha, Nikolčko, natáži. no, natáčam. Dávaj sa na pekné. Čo je toto za typ? Mhm. Deti boli nadšené, dlho sme sa však nezdržali, chceli sme čím skôr doraziť do kempoviska v Dolomitoch a čakal nás ešte hodný kus cesty. Ahoj. Ty
pekná, však? Mali sme ešte prejsť cez jedno vysoko položené sedlo. Cesty tu už boli kus lepšie a po niekoľkých desiatkách ostrých zákrut sme sa dostali do výšky cez 2200 metrov. Úspešne sme dorazili do kempoviska Vidor a zaparkovali karavan na vybranom mieste. No, pekný výhľadček. Aj na druhej strane. Ako lietadlo! Lietadlo. Áno, vidím ho. Kempovisko leží pri malebnom alpskom mestečku Poza di Fassa v talianskych Dolomitoch, ležiace v nadmorskej výške 1320 metrov nad morom v samom srdci údolia Val di Fassa. Poza je známa ako miesto pre pohodu a relaxáciu. V lete je to ideálny východiskový bod pre turistiku, horolezectvo, cykloturistiku a rafting v údolí Val di Fassa. Do centra Poza di Fassa je to pešo približne 20 minút. Kemp leží priamo pri zjazdovke Bufaure v tesnej blízkosti lanovky. Lyžiari majú okamžitý prístup do najväčšieho lyžiarskeho komplexu Dolomity Superski. Vydal som sa na malú obhliadku okolia a sociálnych zariadení, lebo ako sa hovorí, podľa hajzla poznáš pajzla. A toto rozhodne pajzel nie je. Prvý deň bol teda taký zoznamovací. Najväčším lákadlom, hlavne pre deti, bol malý akvapark priamo v areáli kempoviska. Ten si ukážeme neskôr. Súčasťou akvaparku bol aj malý wellness. Čaute. Počasie bolo také kadejaké, chladno, vo vyšších polohách sneženie,
Na zdolávanie 3000-oviek to veľmi nevyzeralo. Znova som teda osedlal bicykel a preskúmal doliny Val San Nicolo a Val Monzoni. Buongiorno. Po mojom návrate sme sa išli ešte raz prejsť do doliny Val San Nicolo, tentokrát všetci spolu. Takto sa to robí. Tu je svetená voda. Najmenší účastník trochu protestoval, ale neskôr v akvaparku si náladu napravil. Čo ako bolo v akvaparku? Dobre. Hej. Na posledný deň nášho pobytu sa počasie zázračne polepšilo. A ja som si mohol konečne dopriať potrebnú dávku výškových metrov. Nakoniec tých metrov bolo trošku viac. Celú túru si môžete pozrieť v samostatnom videu na tomto odkaze. nájsť nejakú cestu nazad.
Z turistiky som sa teda vrátil celý, ostávalo už len úspešne dopraviť rodinku nazad domov. Tentokrát sme si cestu už dôkladne naplánovali a nič nás neprekvapilo. Vidíme sa na ďalšom výlete. Čaute.